Je tu ďalší diel série Rondovo quiz. Mám 5 životov, 5 nápoved, žiadne platné ovplyvnenie. No tak toto musím urobiť, aj keď miniem všetky nápovedy. Dúfam, že bude internet fungovať. Ktoré jeho české mesto je napísané ako kultúrna pamiatka UNESCO? Český Krumlov. Kto nepatrí medzi 10 najbohatších ľudí sveta? By som dal to Ortega, ale využijem nápovedu Donald Bren. To bude určite dobré. Dobre. 10 ďalších úloh, 4 štvornásobok. Koľko mi chýba do striebornej úrovne? 186. To je pomerne veľa. Ako sa nazýva maľba vodovými farbami? Akvarel. Koľko prípadov rieši Major Zeman? 30. Ktorý z ostrovov nepatrí Japonsku? Hainan. Nápoveda. Výraz leghornka je označenie pre kuru domácu. Ktorý český král bol prezývaný Liška, Ryšava, Žigmund, Luxemburský. Kto je autorom knihy Babička? Božena Nemcová. To malo byť to Thajsko, Dčko. Nadpis novinového článku sa inak nazýva titulok. Aká rieka preteká mestom Kralupy nad Vltavou? Vltava. Kedy bola založená firma Xiaomi? Využijeme nápovedu. Koľko je 10 deleno 0? 0 sa nedá deliť. Takmer 100 tisíc rondónov mám. Toto by sa hodilo neskôr, nie teraz. Ako sa nazýva plevelná sladkovodná ryba? Plevelná sladkovodná ryba. Dáme vymeniť otázku. Latinský kôň. Equus. Aká rieka preteká mestom Vyško? Hana. Nauka o vzniku a vlastnostiach nerastov sa nazýva mineralógia. Pravý uhol má 90 stupňov. Ako sa hovorí indiánskemu nástroju v tvare sekery? Tomahawk. Ktorá časť domina chýba? Sa mi zdá, že tu bola trojka, ale zdôvodnenie neviem, tak risknem to. Otočíme si rondogo a zastavíme ho, keď si poviem nejaké pekné slovíčko. Teraz. 200 rondonov. 3 zatočenia zdarma. Prvá komédia, ktoré sa objavilo duo Jirka Madl a Vojta Kotek, sa volalo Snowboardiaci. Bogota je hlavné mesto Kolumbie. Názov českého filmu Zítra vstanu a oparím sa čajem. Úloha bez odmeny. Koľko mesiacov má najväčšia planéta Jupiter? Dáme túto nápovedu 79 až dáme 79. Jupiter 79 planet. Pekné. Náhodná nápoveda 6 ťažkých, takže prídem o to. Objaviteľ penicilínu Fleming.
V ktorom obchode si nekúpite oblečenie? V tomto, že by. Ako sa volá sestra americkej tenisky Sereny Williams? Venus. Ktoré vajíčko chýba? Takže mala by to byť modrá farba. A chýbajú. Chýba to takýto vzor. Takže štvorka. 10.12.1989 bola ustavená vláda národného porozumenia. Kto bol premiérom Čalfa? V ktorej nádobe je správne zobrazená vodná hladina? Troška nižšie, to nemôže byť takto vysoko. Nerovná hladina. Štvorka vyzerá byť dobre. Úplne plné a rovná hladina. Ťažkých. Ktoré z uvedených mien nepatria medzi mená sobou? Mixer. Púšť Taklamakan sa nachádza v... Mal by som Áziu, ale nie som si istý. Dám Áziu. Vybodkovaný štát, to je Veľká Británia, čiže Bčko. Medzi českých biatlonistov nepatrí Šebrle. To je už nejaký atlet. Prvý obrazok je rovnaký. Dve hlavy. Aj keď otočíme zo zadu, to je všetko. Tu je to príliš rovné. Ten vrch. Takže jednotka vypadá. Jednotku môžeme vyraziť uši. Tu je jedno ucho. Tu je ucho, takže trojka vypadá. 1, 3 sú fuč. Vďaka tým ušiam. Ostatné majú ten vrch rovnaký. Teraz spodok, tu je taký oblúčik z dvoch strán. Takže vypadá aj 5 a 4. Zostáva iba 2 a 6. Čím sa líši 2 a 6? Tým vzadu, čo je? Je niečo aj zo zadu? No ako to môžeme vedieť? Bo to je tam schované. 2 a 6. Dám, využím napovedu. Dvojka. Roztočíme rondogo. Zastavíme ho teraz. 140 rondonov. Spúšťame úlohu. Napoveda. Ktorá hymna patrí Norskému kráľovstvu? No. Niečo s Landom by som dal asi. Ale toto. Ja vy elsker dete landet. Som bez nápoved. Čo mi bude chýbať. Hlavne pri tých číselných rebusoch. Koľko je 10 deleno 0? To už dnes bolo. 0 nemožno deliť. Postupil som podstatne, tuším, keď som začínal, som bol okolo 5000. V ktorom roku vypukla španielská občianska vojna? To bolo predtým, 38, 36, čiže by to až 3 roky predtým. Dal by som 36, no. 38 sa mi zdá byť už neskoro. To objavil Ameriku 1492. Krištof Kolumbus. Ako a značka Automilovo sa vyrába v Mladej Boleslavi. Škoda. Čo nepatrí medzi základné vybavenie futbalistu. Dres, kopačky, hokejka. Na ktorej rieke ležia mesta Ženeva a Lyon. Rona. Dobre.
4 ťažké. Na aký hudobný nástroj hrá Pavel Šporcl? Husle alebo gitara? Dáme husle. Ktoré jazero takmer vyslo kvôli tomu, že sa voda z riek do neho tečúcich odvádza na navážanie bavlny? Aralské. Ktorý horolezec ako prvý zdolal všetkých 8000 vrcholí? Meissner. Koľkokrát je väčšie Mongolsko v porovnaní s Českom? Veľké dosť. Môže byť 10 krát. 20 krát. 20 krát. Takže 4 životy. Kde sa nachádza zábavný park Disneyland? Francúzsko, Paríž. Ktorá speváčka nikdy nehrala hlavnú úlohu muzikály Kleopatra? No, dáme čo? Ondráčková. Ktorá z uvedených farieb vznikne zmiešaním červenej a žltej? Červená a žltá. Že by ich nedá. Oranžová. Červená a žltá je oranžová. To som mohol vedieť. 3 životy. Červená a žltá je oranžová. Ktorá nádoba sa naplní? Tu je to zatvorené, tak tam to nepôjde. Dvojka. Šeska sa naplní. Nebezpečná odmena. Ako z vojných kníh nenapísal Karol Čapek? Kladozubová 11. Ktorá rieka nepatrí medzi 10 najvodnatnejších riek? Jenisej. Dáme Madeira? Nie. Níl. V Níle je tak málo vody. 2 životy. Niečo mi ubudne. Nejaká destovka, iba stovka. 2 životy. Už nemám žiadne ovplyvnenie. Ako som sa dostal ďaleko? 5 bodov do Striebornej. No, dúfam, že to v tomto dieli tam dojdem. Ktoré české mesto leží najzápadnejšie až? Ako sa volá herec, ktorý stavol postavu Indiana Jonesa? Harrison Ford. Ale som ešte v bronzovej úrovni. Ako sa volá muž, ktorého si mala Rachel Green zo sériu Priateľa pôvodne vziať, ale miesto toho meno mi pasuje Larry, ale ten seriál som nepozeral. Barry. Barry. Posledný život. Som zvedavý, či sa dostanem do tej striebornej. No. Ktorý obrazok patrí na miesto otáznika? Doplniť do štvorca. Toto doplním do štvorca. Nie, počkať. Čo sa tu urobí? Skôr, ako sa dostáva z tohto obrázku tento? Toto ako keby sa osovej súmernosti toto otočilo. A toto nie je osová súmernosť, ale... Čo sa robí s tými trojuholníkmi? To treba. Tento prvý trojuholník... Ako to zoberieme, že či sa posunie sem, alebo sa... Osová súmernosť by šlo takto, na ten prvý. Pasuje, takže na tento prvý pasuje tá osová súmernosť, tak to vyzerá. Takže keď dám toto, by to malo byť takýto. A taký tam vôbec nevidím. Nie, no keď tam osová súmernosť, tak toto pôjde. Tento, takýto trojuholník.
taký vôbec nevidím. To bolo z prvého do druhého. A teraz nám ide od toho z druhého do tretieho. Tak toto ako keby sa len posunulo. No, toto sa už nemá kde posunúť. Osová súmernosť vyzerá, že pasuje na túto os. Takže keď dám osovú súmernosť na túto os, no, tak by to mal byť takýto. Takýto trojuholník. No. Som z toho jeleň. Často nestínem, neviem, či by som to stihol aj normálne. Že by som dal tento D-čkovi. To bola úplná hoda. Stále bronzová úroveň. Arcibolda František Ferdinand bol zastrelený v roku 1914. Začala svetová vojna. Aký český spisovateľ a novinár bol poslaný do exilu v Brixene? Borovský. Dobre. Strieborná úroveň. Takže som hlavný cieľ dosiahol. Nebezpečná odmena, 6 úloh zdarma. Pekná odmena. S ktorým štátom má Česká republika najdlhšie hranice? S Nemeckom. Ako sa volala krstným menom herečka Hanna Vítová? Nie krstným vlastným menom, Hanna Vítová. Dám toto typ, zlý typ. Jana Lašková. Spokojnosť, dosiahol som srebornú úroveň.